Teraz ti ukážem, ako správne nalepiť Mapetex textíly. V prvom rade potrebuješ mať podklad, ako môžeš vidieť, prebrúsený, povysávaný a riadne napenetrovaný. V najlepšom prípade penetrák vysunutý už 24 hodín. V ďalšom kroku si nachystáš textíliu podľa priestoru, aby si sa nezdržoval potom, keď už budeš mať namiešané lepidlo. Keď máš toto všetko nachystané, zamiešaš si riedke lepidlo. Nezabúdaj, že pri miešaní potrebuješ namiešať, nechať pár minút odpočinúť a rozmiešať. A to z toho dôvodu, že ti potom lepidlo oveľa pomalšie tuhne. Na takéto lepenie potrebuješ lepidlo triedy C2TE S1. Ideálne, keď použiješ lepidlo od značky Mapei, pretože lepíš Mapetex fóliu tiež od značky Mapei. A keď použiješ technologický postup celý, čo znamená penetrák, lepidlo a danú textíliu, Mapei ti tak garantuje dvojročnú záruku. Samotné lepenie už je veľmi jednoduché, použiješ na to hrebeň výšky 5 mm a skôr ako si dáš textíliu bokom, naznač si na zem ceruzkou, pokiaľ budeš ťahať lepidlo, aby si nenanášal zbytočne veľa za okraj textílie. Kraje, ku ktorým sa nedostaneš valcom, pekne pritlačíš keľňou. Dôležité je, aby si mal takto pekne podlepenú celú textíliu. To, že sa lepidlo nenaťahuje ako tu, ale je už takto ako keby prisnuté, je len z toho dôvodu, že textília je veľmi nasiakavá a už vodu z toho lepidla vyťahla. Netreba sa toho báť, je to v poriadku. Ak dodržíš tento postup, máš podklad dokonale pripravený na pokladku veľkoformátovej hlášky. Rob to poriadne.